Viete, čo si myslí o progresívnom Slovensku a demokratoch jeden z uznávaných investigatívnych novinárov Arpad Šoltés? V rozhovore so Šimonom Žďarským tento politický komentátor, ktorý je slovenskej verejnosti predovšetkým známy ako kritik Roberta Fica a strany Smer Slovenská sociálna demokracia, úplne a bez servítky odhalil skutočnú tvár týchto opozičných strán. Veď to posúďte sami. Ale aj to progresívne Slovensko samotné, to je marketingový projekt, že to je prázdna fľaša s peknou etiketou, že čistý povrchný marketing bez akéhokoľvek reálneho obsahu, keď sa na to pozrieš. Nakupujú si tam tváre, to sú presne, že dolepia stále ďalšiu etiketu, je, že Ivan Korčok. No ako pardon, ale čo hľadá Ivan Korčok v liberálnej strane? Potom sú tam tí nešťastníci demokrati, čo je vlastne celá tá štafáž, ktorá držala pri živote Igora Matoviča až do trpkého konca. Keď tomu dáš hlas, tak mal by si vrátiť občiansky preukaz. A to progresívne Slovensko, tá prázdna fľaša s tými peknými etiketami, teraz s tými Benešovými dekretmi, sa do tej prázdnej fľaše niekto vymočil a keď si to kúpiš, tak to budeš musieť vypiť povinne do dna. Presne tak. Novinár, ktorý Roberta Fica nikdy nešetril, ba dokonca ho priam nenávidí, konečne nahlas povedal to, čo si väčšina Slovákov myslí o progresívnom Slovensku a demokratoch. Teraz to už snáď vidíme všetci. Pravda a zdravý rozum musia zvíťaziť.